toto bláznostvo už musíme zastaviť? Alebo sa aspoň musíme pokúsiť ho zastaviť, keď už to nedokážu urobiť tí, ktorí to urobiť majú. Aké bláznostvo? Bláznostvo použiť nesprávne testy. Testy, ktoré nemajú medicínske opodstatnenie a podmieniť obnovenie vyučovania použitím takéhoto testu s výsledkom, ktorý vraj má platiť 7, 14 alebo 21 dní. Nielenže je to svojvôľa jednej hlavy a použitie nezmyselného testu, odčerpávanie ľudských zdrojov, svojvoľné a smiešné určovanie platnosti výsledku testu, ale nepočuli sme nič o tom, ako bude organizovaná tá výučba, ako bude organizovaný príchod detí, ako budú organizované skupiny, ako budú vetrané triedy, či budú mať deti rúška, ako posilniť imunitu detí predtým, než pôjdu do školy a čo im dáme na obed v školskej jedálni, aby sme prispeli k ich zdraviu a k ich imunite. Nepočuli sme nič o tom, o čom sa diskutuje v civilizovaných krajinách. Počuli sme len o použití a nasadení testu, ktorého výsledok má mať nezmyselnú platnosť určenú nápadom jednej hlavy. Toto bláznostvo treba zastaviť. Alebo sa o to aspoň pokúsiť. Takže milí rodičia, milí starí rodičia a každý, komu záleží nielen na obnovení vyučovania, ale aj na mentálnom a emočnom zdraví detí, je dôležité, aby ste vedeli, že antigénové testy nemajú v tomto prípade žiadne medicínske opodstatnenie. Nielen výrobcovia, ale aj odborníci upozorňujú, že použitie antigénových testov v takýchto situáciách je nesprávne. To po prvé. Po druhé, podmieňovanie vstupu do školy a obnovenia vyučovania testovaním, akýmkoľvek testom, sa nerealizuje v žiadnej krajine Európskej únie. Aspoň o tom nemáme vedomosť. Poďalšie, niektorým deťom môže ten test spôsobiť alebo vyvolať infekciu, pretože ide o manipuláciu vo veľmi citlivom priestore a u detí, ktoré sú náchylné na infekcie, to spôsobí narušenie toho mikroprostredia a môže to viesť k infekcii. Poďalšie, podmieňovať vstup do školy a obnovenie vyučovania nasadením antigénového testu je skutočne iba svojvôľa jedného človeka a je to výsledkom ohlušujúceho ticha ľudí v jeho okolí. Nielenže sa to nerealizuje v žiadnej krajine, ale krajinu, ako je Slovenská republika, ani v stave, ktorý sa volá núdzový stav, nemôže riadiť iba jedna hlava. Ani v núdzovom stave nemôže celú krajinu riadiť rozhodnutiami jeden človek. Musí ísť pri najmenšom o rozhodnutia vlády. Nemali by sme sa zmieriť s tým, že v situácii, nech je akokoľvek dramatická, bude celú našu spoločnosť riadiť iba svojvôľa jedného človeka. Nemali by sme sa zmieriť s tým a mlčky sa prizerať a v podstate súhlasiť s tým, že sa toto deje a súhlasiť s tým, že ľudia v jeho okolí budú mlčať tiež. A po piaté, znemožniť účasť na obnovenom vyučovaní tým deťom, ktorých rodičia neudelia súhlas, pretože tak toto je zo zákona. Rodič musí súhlasiť s realizovaním medicínskeho zákroku, akým je odber biologického materiálu z nosohltana dieťaťa. A ak rodič ten súhlas neudelí a dieťa test nebude mať, ani v núdzovom stave nemôže jeden človek podmieňovať účasť dieťaťa na vyučovaní alebo znemožniť mu vstup do školy a znemožniť mu účasť na obnovenom vyučovaní. Pretože je to svojvôľa jedného človeka. A ak s tým budú súhlasiť a podporovať a vyžadovať takéto konanie
iní ľudia, napríklad riaditelia alebo niektorí učitelia, tak sú to ľudia, ktorí súhlasia so svojvôľou jedného človeka, porušovaním zákonov a sú to rozvracači zákonnosti a ústavnosti. Ani v núdzovom stave nemôže našu krajinu riadiť svojvôľa jedného človeka a súhlas niekoľkých ďalších jednotlivcov. Myslím si, že minister školstva by v takejto situácii, ak nedokáže zastaviť svojvôľu jedného človeka, ak nedokáže zastaviť jeho konanie a realizáciu nezmyselného testovania, ak nedokáže zastaviť to, čo sa nedieje v žiadnej civilizovanej európskej krajine, tak by mal asi zo svojho postu radšej odstúpiť, pretože sa poprvé nestane nástrojom zla, nestane sa terčom hnevu rodičov a verejnosti, nepríde o svoju dôstojnosť ani politickú budúcnosť. Predseda vlády sa pred niekoľkými dňami verejne ospravedlnil za svoje konanie, zlyhanie a za to, že nemal dobrý mesiac. Ale vo svojej konfrontačnej politike, v dezinformáciách, v chaotickom konaní, v rozoštvávaní spoločnosti pokračuje ďalej. A teraz sa rozhodol rozšíriť svoje deštrukčné konanie na spoločnosť aj na šikanu detí, rodičov, učiteľov, zriaďovateľov škôl, ministerstva školstva, ale aj zdravotníkov, ktorí tie testy majú realizovať. Rozhodol sa pre ďalšie odčerpávanie ľudských zdrojov na nezmyselné činnosti, akým je testovanie antigenovým testom, keď my tých zdravotníkov potrebujeme niekde úplne inde. Rozhodol sa k ďalšiemu finančnému mrhaniu a zneužívaniu prostriedkov na nezmyselné veci v spoločnosti, ktorá už teraz vytvára obrovský dlh. A týmto svojim konaním podporuje ďalej hnev a vzdor v spoločnosti, spoločenský konflikt, a to je veľmi, veľmi nebezpečná situácia. Riešením tejto situácie nie je súhlas s nezmyselnými opatreniami, ale snaha zastaviť ich tvorbu a šírenie v našej spoločnosti. Musíme urobiť všetko, aby sme to zastavili, alebo sa o to aspoň pokúsili. A stále v tom majú úlohu aj inštitúcie, ako je prezident Slovenskej republiky, Národná rada Slovenskej republiky a množstvo ďalších ľudí, ktorí svojim mlčaním súhlasia s týmto nezmyslom, s týmto bezprávím a s faktom, že v núdzovom stave ide celú krajinu riadiť jedna hlava. Bez odborných poradcov, bez konsenzu. A bez dodržiavania práva. Musíme sa o to pokúsiť to zastaviť, pretože aj ak by bol tento pokus neúspešný, akýkoľvek úprimný pokus o právo a dobro a vzdor nezmyslom posilňuje našu odolnosť voči chaosu, podporuje našu ľudskú dôstojnosť a lepšie nás to formátuje aj ako jednotlivcov, aj ako spoločnosť do ďalšieho života a do ďalších konfliktov. Musíme urobiť všetko preto, aby sme toto bláznovstvo konečne zastavili.